práce. Nechci nie, to 2. A 1-6. Bráko. Možno ma už poznám, ako tak sa predstavím. Volajú ma ocúpanosti, čistý heroín. Svoj silný a strožný rap je ticho. Veľmi som si predstav, nemôžem, už som si zvykol. Keď som mal 15 rokov, maloval som grafiky. Potom som začal robiť hudbu namotaný na beaty. Písal som prvý tretí jediný cieľom byť kvalitný. Lebo odtenov je veľa, ale málo kvalitný. Z prvej veci, čo sme spravili, sa stala hymna. Ľudia sme vedeli, že táto skupina je silná. Všetci, ktorí stávali, nás zneli ako čistí. My sme mali vlastný štýl, ty môžeš byť istý. Máme svoj slang, máme vlastné vyčítavky. Jedovatý boj, a keby som hral mukotravky. Sila, ktoré čigo, tušo, grimasko a AB. Teraz už vieš, že sme najmocnejší v hlave. Poznať, aký štýl dáva, nikto iný je to H1-6. Skupina chalanov z hlavného mesta. Mám aj 1-6, čerstvá chleba z pečka. Roky 2003 ešte ako nová zostava. No a potreb roku iná slova rozdala. Za ten čas chalani cestovali mestami a dedinami. Oplatne vždy majú a odskočiť do Bratislavy. Zažili aj skoku, no hrali aj pre davy. A už viackrát spomenuli, že ich nezastaviš. Sledili si svoje, vedia, že o tom to je. Na reče smejú sa, bo vedia svoje. A vedia zajebať sa, jak to ešte nikto nedal. Majú takú slova, také rimy, jak to nikto nemal. A sú zohratí tí, čo majú hore jak dým.